1. apríla začalo vo Vranove nad Topľou fungovať v skúšobnej prevádzke nové klientské centrum. Vybudované bolo v rámci reformy štátnej správy Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, a to na okresnom úrade v budove AOC na prvom poschodí. Tieto priestory prešli veľkou rekonštrukciou. Každý, kto to pozná, vie, že tu boli priečky. Tento priestor sa otvoril, urobili sa sklené steny, urobili sa nové pracoviská. Musím pochváliť majiteľov tejto budovy, ktorí veľmi zodpovedne pristúpili k prestavbe klientského centra. A v podstate sa klientské centrum za 3 mesiace vybudovalo tak, že mohli sme 1. apríla spustiť ako skúšobnú prevádzku. Je to posledné klientské centrum v rámci Prešovského kraja. Je 56. na Slovensku. Z pôvodného rátame, že chceme vybudovať tých 79 klientských centier, takže je to teda 56. klientské centrum. Klientské centrum vo Vranove má poskytovať komplexné služby štátu v príjemnom a klimatizovanom prostredí, kde si občania môžu všetky administratívne veci vybaviť pod jednou strechou. Základom klientského centra je vyvolávací systém. Každý klient, ktorý prichádza do klientského centra, je povinný si vziať tento poradový lístok, ktorý mu vlastne garantuje to jeho poradie a takú tú spravodlivosť, transparentnosť v tom, že sa dostáva v určitom porade, tak ako prišiel na pracovisko. Ak by niečomu nerozumel, je tu nejaká pomoc? Áno, samozrejme, v rámci nových klientských centier je nová funkcia tzv. Supervízor, ktorý je takým asistentom a reguluje ten tok, usmerňuje ľudí a snaží sa tým zamestnancom trošku predpripraviť toho klienta. Ono je to dobré, ale pre tých starších, no ale učíme sa, takže je to OK. Spokojní sme. Ešte sme len prišli, ale ideme teraz vybavovať na kataster podanie. A čo hovoríte, ten nový systém, rozumeli ste všetkému? No, tak som sa musel zorientovať. Rozumel som všetkému a som veľmi spokojný s týmto novým systémom, pretože to uľahčí klientom čakanie. Urýchli to čakanie, skrátka. Klientské centra fungujú nepretržite, to znamená 5 dní v týždni. Zaužívaný bývalý nestránkový deň štvrtok, už je teraz v podstate stránkovým a pracovným dňom. A pracuje sa plnohodnotne, to znamená ako keby bez obednej prestávky, s tým, že zamestnanci, ktorí majú právo na, majú nárok na obednú prestávku, sa vymieňajú. O to si samozrejme sľubujeme, že tá čakacia doba sa bude znižovať. Zatiaľ máme s tým naozaj veľmi dobrú skúsenosť vo ostatných klientských centrách, takže predpokladám, že tento trend zachováme aj v tomto prípade. Otvorený priestor a presklené miestnosti majú zabezpečiť väčšiu transparentnosť na tomto pracovisku. Z hľadiska protikorupčného je veľmi dobré, pretože sú otvorené priestory. Ďalej je tu otvorenejší prístup k klientovi. Je bez nerozlitivý, ťahne si číslo, poradí, ako príde, tak je aj zavolaný. Všetko to môže klient sledovať na oznamovacej tabuli a takisto môže sledovať to, ako sa klienti v jednotlivých odboroch vybavujú. Súčasťou klientského centra vo Vranove sú oddelenia policajného zboru, a to oddelenie dokladov a evidencia motorových vozidiel. Do týchto moderných priestorov sa presťahoval aj katastrálny odbor a odbor pozemkový a lesný. Vo Vranovskom klientskom centre sa nachádzajú aj odbor živnostenského podnikania, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, odbor starostlivosti o životné prostredie a samozrejme aj podateľňa okresného úradu vo Vranove.